stránky projekt.gc.com netreba nejako zvlášť geocacherom predstavovať. Okrem štatistík sa dajú využiť aj na veľmi rýchle sťahovanie údajov o keškách, čo som sa snažil využiť aj ja, a zapracoval som túto možnosť sťahovania kešiek, zoznamu kešiek z Projekt GC do programu Mozilla Live. Kvôli tomu som tu vytvoril novú záložku, kde je jeden ďalší browser. Tento browser však nie je plnohodnotným browserom, ako bývajú štandardné Mozilla alebo Opera alebo ja neviem Chrome. Je to len oklieštený Internet Explorer, ktorý však umožňuje zobraziť textovým spôsobom zoznam kešiek, ktoré potom ďalej spracovávam už v programe. Na to, aby som teda parametrizoval nejakú túto stránku, bolo by možné odoslať aj odtiaľto tieto údaje, ale ukážem vám, ako sa to dá ľahko robiť cez obrazovku, ktorú som na to spravil. Takže v rámci obrazovky hľadania na webe, kde sa dajú hľadať kešky teda aj rôznymi inými spôsobmi, teraz ukážem len toto hľadanie, kde sa hľadá cez Projekt GC. Tu je možné hľadanie na mapke Compare Map, ktorú práve stránka projektgc.com ponúka na hľadanie pre kamarátov, ktorí chcú ísť spolu na geocacherský výlet a chcú si stiahnuť zoznam kešiek taký, ktorý ani jeden, ani druhý neodlovili spoločne. Je možné parametrizovať to tak, že teda by som zadal tu na buď súradnice a potom by som mohol hľadať v okolí tých súradníc maximálne 50 km, alebo môžem dať hľadať podľa krajiny. Ja som tu urobil mapku, kde mapky všetkých štátov Európskej únie, aby sa to celé čo najviac zjednodušilo. Takže napríklad, keď sem stiahnem kešky z Grécka a z Kréty a chcem stiahnuť také, ktoré som doteraz nenašiel, tak by som dal tento checkbox a dal stiahovať kešky. Program relatívne veľmi rýchlo stiahne všetky kešky, tentokrát 770 kešiek z Kréty do počítača. Teraz ďalšie stiahnutie by bolo, že navolím všetky kešky a chcem ich všetky stiahnuť, dať na hlavnú stránku, kde by som ďalej už s nimi potom pracoval ako treba, alebo keď dám napríklad Českú republiku, ja neviem, nejaký okres dám, ja neviem, Vyškov, to je jedno, dám stiahnuť kešky teda z okresu Vyškov veľmi rýchlo a zabudol som vynulovať, takže on to spojil a to teraz je vlastne jedno, ale vidíte, že veľmi rýchlým spôsobom sa tie kešky prenesú do počítača. Týmto spôsobom je možné vyhľadávať aj archivované kešky, čo napríklad cez Live API ani nie je možné získať z Groundspeaku. Podobne je možné hľadať len dočasne nedostupné, prípadne hľadať také aj, ktoré vlastním. Proste tento filter je veľmi šikovný a veľmi dobre sa s ním pracuje. Ďakujem za pozornosť.